keď som dostal ban, tak hovorím, že kokot, tak som bol smutný, nie, takže špekulant. Tak hovorím, že idem sa prejsť do lesa, nie? Tak som bol v lese, chlapci. Som bol v lese, ty kokot, a hovorím, tak na okraji lesa, no v tme úplne som tam, áno. A už ti hovorím, že už som boltku marsky nemal, ty kokot. A zrazu, normálne taký hnedý flak tu prišiel, tma bola. Kúkam na to, hovorím, čo to kurva je, že to je medveď, alebo pes, alebo čo ma tu teraz rozjebe. Len som nevedel, že či som pohodil, že sa mi to zdá, ty kokot. Tak som úplne nehybne stál, normálne som nehybne stál, pol hodinu, že to musí byť niečo veľké, obrovské, ty kokot, že to je v piči, tak som sa bál, že normálne medveď. Tak som tam takto stál, nehybne, a potom som sa odvážil spraviť toto, telefón som vybral zvačku a spravil som toto, že rozumieš, som zasvietil tomu do ksichtu, že toho medveďa oslepím. To bol peň. Drevený peň. Drevený peň. Nehýbal som sa kvôli nemu pol hodinu. Takto som stal. Takto. A len som že... Rozumieš, CBDčko len tak som si poťahoval? A normálne som sa bál? Tak som potom takto do vačku išiel pre telefón. Takto som išiel do vačku, že? Už bolo v piči, vieš to CBDčko? Už som bol v piči. Už som nevedel, čo je. A hovorím, že hen to má isto, že to je medveď. Tak som... Takto, že zasvietím mu do očí a uvidím, že, vieš, takto, a to bol peň, veľký drevený peň. On tam bol už predtým, ak som prišiel, len som si ho nevšimol. Jebnutý kokocov, už som tam nešiel, už tam nepôjdem nikdy. Nikdy tam už nepôjdem, som sa tam vystresoval ako kokot. Však si mal byť ako ten Rus, bo ten boxerista, čo vypol medveďa. Pobiť sa s medveďom? Nie, však to bol peň, no. Drevený peň, normálne drievko to bolo. Kedy asi dva dní dozadu som o tom čítal? Že proste Rus sa zvolne pobil aj Kaby ujebal medveďa, pohoda. 8 ročí, 7 či koľko mal rokov. Tu, musí ma. Aha. Ale on je... Chlape. Čau, Maťo, jak si vyriešil ten ban? No počkal som. No. Počkal som a dobre je. Pičovina, nemusíš byť piknutý, keď ideš do kina? Nemusíš byť piknutý, keď ideš do kina. Tak je to po nás, nechceli sme ešte na toho Venoma, no. Chceli to od vás? Nechceli práve, jenom roušku, ať máme. No, neměl jsem. To aj u nás chceli, ani raz nemal. Jak máš mít roušku a žrát popcorn? Neviem, tak Rezim povedal, že kokot nebudete mať na nájom. Tak mali piču, držali piču a... Počúvaj, mňa Číňan vy... Počkaj, to vám poviem, mňa skoro jeblo. Tak som bol u Číňana na Čínu, nie? V Maxe. Viete, čo je Max? Veľké obchodné centrum, či čo to je, nie? A Číňan tam predáva jedlo tak, že vám dá proste tanier a vy si idete sadnúť niekam do nákupného centra a jedete to. A povedz mi, že máš ono, očkovanie? A ja, že čo? Že proste neložím ti kačicu, keď nedáš očkovanie. Tak som sa kúkol, hovorí mi, jeblo ťa na hlavu. Vypol na Bčku. Tak on mi normálne nenaložil, lebo som nemal očkovanie, ale to, že sa môžem pohybovať po nákupnom centre bez toho, že nemám očkovanie, to už nikoho nezajíma. Ale jesť som nemohol. Počúvaj, skoro ma jeblo. To je príšerné. Babka, normálne 80-ročná babka sa tam rozšilovala do kokotov poslala Číňancov. Babka tam mi krikovala, že budú na rejom, že ju to nezajíma. Že u nás je detka domov navariť. Smial som sa tam ako kokot, išiel som preč. A oni nepotrebujú prachy, či čo? Ja neviem, či nepotrebujú, oni asi tam zadarmo majú ten nájom. Ale zasa ja ich chápem, čak to priebaný štát vymýšľa, vieš, oni za to nemôžu. Ale bolo mi z toho zle. A v Žiline som bol včera a tam som išiel a počúvaj. OTP režim som si tam sadol. Hovorím, že ale nie som očkovaný. A tá predavačka, že ani ja, čo si dáte? Ha, hovorím, ty si šéf, hneď som ma nechal, kde si nutringel, ty kokot, zatiaľ sa správala. Jebe. Na šer. Rozjebal ma. Daj, nech sa to volá. Nech sa to volá. No, to je strašné. To lagu či Max? Max, bratku, v Maxe. Lagu som ešte neskúšal jesť. Teraz, ako v tom období je bol. Ale v Maxe mi nechceli naložiť. Vyhnali ma preč, tak som len kývol ruku a šiel som preč. Ni náhoj. Kde v Žiline som bol? No, to keby som vedel. Asi Aupark, bratu. Aupark. Pane. Nie, v Mireži som bol, jebe. V Mireži som bol včera. Veľa z vás ma neodoberá, tak hoď odber, like a komentár. Ďakujem.